Tými, ako robí matička? Čo? Ja vidím, že nezrazilo to, že ešte vidíte, že som stále kamery. No krásne, a papa to? Ja tam spať s mamou mojou. Utekaj. Fú, tebe veľmi tečie. Ukážem ka. Tu trošku. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Akú si dali? Trošku. Okay. A ty máš frajera, MK? Mám. A ako sa volá? Iba ma nevieš ako. Ešte chceš viacej hoj dať? Tými, kde sú tie mačičky? Poď mi ukázať. MK, kde sú? Máš? Sú fakt maličké, oni spinkajú. Čo robia mačičky? Spinkajú. A ako robí matička Tými? Ako robí matička? Tak, áno. Ja tam spať s mamou mojou. Dobre. Dobre, ty budeš spať s mamou. A Týmeka tam bude s vami? Áno. Dobre. A Saška kde bude spať? Týma, toto čo si urobila? Poďme dolu. Saška bude tiež svojej mame spať. Laškaj si. Dolu. Pozri, čo robí. Ale ty si zlá Týmejka. Ja som opičiak. Ja som Hello Kitty. Daj. Utekaj. A máte ty si takto krv z nosa, takto až. Až takto. Fú, tebe veľmi tečie. Ukážem ka. Tu trošku. Okay. No, trošku ti tam išlo, hej. Ukáž? Nie, umieme, ale to má zaschnuté už, v pohode. Poďte, ideme už. Týma, ty čo robíš? Nie. Pozri, nám sa tu postavila. Nie. Poď sem, Emi. Či ideme už? Dobre, a bolo to veľmi strmé tu ísť? Áno. No a teraz poďme už iba dolu kopcom, dobre? Dobre, a kde Saška? Choď ju zavolať. Bež ju zavolať. Kde šla? Dúfam, že nešla do krčmy. Tak povedz jej, že pôjde, nech ide. Nejde, choď. No čo teda, ideme čakať, či nie? Nie. Tak to budeme hodinu čakať. Fuj. Daj. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri ľavom, pravom a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park. Vždy sa pozri ľavom, pravom a nie naopak. Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park.
Niekto vedia všetky deti, prečo je to tak. Akú ste dali? Fiale. A ty máš frajera, MK? Mám. A ako sa volá? Ivana, nevieš ako? No povedz, ako sa volá. Ivan, malý ako som mala, ako chodil som mňa do škôlky, keď som bola malá. Neveď, ale už si ho nevidela rok. No? No. A ty máš frajera? Ale sorry, sa, toto je môj milovaný frajer. Kvietok. A ty Timi máš frajera? Timi. Ja mám halo, ja mám naozaj frajera sama. A ty? MK? Ako sa volá tvoj? Majo. Majo? Tento Majo? Náš Majo? Nie. No ja sa idem spýtať. V škôlke Škôlke máte Maja? No dobre, tak sa ho spýtam. Nie, máte klábež. Ak majú... Kúkaš. Máte? Áno, máme klábež. Čo čumíš? Čo čumíš? Vy nemáte. A ja tam mám sama, Petra a ešte tam máme koho? Hviezdu. A ja. Nie, Akú tam hviezdu? My tam máme Hello Kitty hviezdu. A ešte hviezdičkovú hviezdu. Oj. No Timi, ty ideš spinkať? Ty ma ideš spať už? Uzmej sa. Tam. Tam dolu. Spolu či tam. MK, pozri, čo máš na zemi. Na hlavu. Poďte, ideme hore, lebo... Poďte. Sme na kopci. A dievča robilo, že bolo ešte také malé. Malo fialové šaty. Fialovú sukňu. A potom to dievča išlo na cestu. Sa pozrelo, čo ide auto. A potom to dievča išlo na cestu, neposlúchalo mamu. Išlo na cestu rovno a išlo auto a potom slasilo. Ako sa Zrazilo ju volalo auto. to dievča? Ako sa volalo to dievčatko? Takto. Saška? Sáška. Táto Saška? Táto Saška naša? Čo? Ja vidím, že nezrazilo auto, že ešte vidíte, že som v tej kamere vytrdla. Nie, Emka, tak čo hovorí? Tak ktorú Sašku zrazilo auto? Emi. Čo? Inú, ja som sa s ňou stretla. Počkaj, keď sme teraz boli tam na tom výlete, tak aká tam bola cesta? Dobrá. Ako sa ti išlo? Normálna. V pohode? A vládala si? Áno, vládala, ale to je bolové. Aha, ale dlhá cesta však. Áno. Dlhý výlet. Počkaj, aké tam boli zvieratka? Povedz nám ešte. Koň. Koník tam bol, dobre, a ešte? Videl si tam koňa? Nevidel. Ja Tam som neboli koníky, čo tam bolo? Ja som tam videla koňa. Nie, a čo tam bolo ešte? No čo si hladkala? Ema. Som videla kolotoče, A zvieratka tam aké boli? kruchy kolotoče a zvieratka tam boli mačičky. Aké? Malé či veľké? Ukáž, aké maličké. Malinké také a Máš? Sú fakt maličké, oni spinkajú. Čo robia mačičky? spinkajú. A ako robí mačička Timi? Ako robí mačička? Tak, áno. Spinkali tam. A čo tam bolo? Čo si tam ešte hladkala? Čo si dávala papať? Kozy? Čo to už povedz, Ema, čo tam bolo? Koza. Čo tam boli? Koza. Aká? Aká veľká? Ako vyzerá koza? Ukáž, ako vyzerá koza. Ako vyzerá koza? Takáto veľká. Emka, ukáž ovečku. Taká veľká koza tam bola? A čo si jej dala papať? Dala
Na papalaju. A ideme ju teraz ešte raz pozrieť? Áno. Tak poď, sadaj do kočíka, ideme.